Ahoj, môžem ťa na chvíľočku vyrušiť? Ahoj, jasné. Sleduješ Zlaté zrnko na Instagrame alebo na TikToku? Sledujem na Instagrame, TikTok nemám. A môžeš mi to ukázať? Dobre, tak keď sleduješ, tak ti položím 3 otázky a ak na ne správne odpovieš, tak ti dám úplne zadarmo kávu zo Zlatého zrnka. Podľa akých známych osobností sú pomenované naše prémiové zmesy kávy? Máme tam napríklad Rómea, Júliu. To napísal Shakespeare, tak možno nejaké zo Shakespearea. Áno, je to správne. Koľkaté výročie oslavuje tento rok naša pražiareň? Toleranciu máš nejaké 3 roky. Tak 5 rokov. Naša pražiareň tu je dlhšie už, je to 10, ale nevadí. Ideme na poslednú otázku. Povedz mi 2 miesta alebo mestá, kde sa nachádza naša predajňa. Tak nachádzame sa v Bratislave, takže predpokladám, že asi v Bratislave. A ja študujem v Žiline a videla som aj tam, takže Žilina. Áno, je to správne. No dobre, tak za to, že si odpovedala 2 z 3 odpovedí správne, tak si môžeš vybrať medzi týmito 2 kávami do Zlatého zrnka. Jedna je cez filter a druhá je na klasické espresso. Tak espresso. Nech sa páči. Ďakujem. A do komentárov nám môžete napísať, akú kávu by ste si vybrali vy. Či na filter alebo na espresso.